Milí vedúci, respektíve vedúca recepcie. Nakoľko sledujete toto video, predpokladám, že ste sa už dopočuli o mobilnej aplikácii Room Assistant. Room Assistant je mobilná aplikácia pre hotelových hostí, vďaka ktorej môžu mať všetky služby vášho hotela vo svojom smartfóne alebo tablete. Host vám prostredníctvom aplikácie môže zasielať svoje požiadavky. Objednávky, žiadosť o budenie telefónom, privolanie hotelovej služby a mnohé iné. Okrem toho vám môže na recepciu poslať aj správu prostredníctvom live chatu. Znamená to, že host fyzicky nemusí chodiť na recepciu a preto nemusí čakať v rade, kým ho vybavíte. Rovnako môžete vašim hosťom oznámiť, že ich izba je pripravená, alebo ich môžete hromadne informovať o mimoriadnych udalostiach, akými sú napríklad poruchy. Čo to prinesie vám? Namiesto vybavovania hostí, ktoré by vám zabralo množstvo času, tieto požiadavky môžete riešiť 2 klikmi. Čas, ktorý ušetríte, tak môžete venovať hosťom, ktorí na recepciu prídu osobne. A čo získa hosť? Rýchle vybavenie svojej žiadosti, čo sa prejaví na jeho spokojnosti. Dôležité je, že na to všetko nemusíte vynakladať veľa úsilia. Všetko, čo potrebujete urobiť, je naučiť sa pracovať s našou administráciou. To vám však zaberie menej ako 10 minút. A keby ste náhodou na niečo zabudli, pomôže vám náš manuál a krátke videonávody. Určite si teraz hovoríte, že je to pre vás a pre váš personál práca navyše. Opak je však pravdou. Predstavte si, že požiadavky polovice vašich hostí vybavíte pár kliknutiami. Nedá to vašej práci viac voľnosti? O stratu osobného kontaktu sa pritom vôbec nemusíte obávať. Nie všetci vaši hostia totiž budú aplikáciu používať. Bojíte sa, že vaši hostia budú dlho čakať na vašu reakciu? Majte na pamäti, že host v danom okamihu nestojí a nepodúbkáva na recepcii. Možno si pozerá mesto, alebo je práve na prehliadke miestnych atrakcií. Tým, že host nestráca čas fyzickým čakaním, vaše potvrdenie nemusí prísť okamžite. Poďme si to v krátkosti zosumarizovať. Room Assistant vám umožňuje venovať sa vašim hosťom v reálnom čase, bez ohľadu na to, či sa nachádzajú alebo nenachádzajú v hoteli. Bez zbytočného čakania vybavia všetko, čo potrebujú. Vám to uľahčí prácu a ušetrí čas, vďaka čomu sa môžete viac venovať hosťom, ktorí fyzicky navštívia recepciu. Okrem toho sa nemusíte učiť ovládať žiadne zložité systémy. Tak čo, pridáte sa k evolúcii v hotelierstve?